Jo, zdravím všetkých, som vždy posteľ naladený asi. Ja sa furt pomýlim, ja som... Matúš, forbil. Hej. Toyota Supra. Jo, zdravím všetkých, som vždy posteľ naladený. Luky Slovakia a ja vás vítam pri novom videu, dneska som tu zas. Čím smody? A vymýšľaš básničku zas, ne? No. Pre nás, no, môžeš. Chceš. Samozrejme, odoberajte náš kanál. Môže tam byť jedna jediná nadávka? Ne? Možná. Ostatní youtuberi toto nadávajú. Ale ja nie som tu spolu, ja som ale keď decko. budeš nadávať, tá dostaneš viacej lajkov. Lebo tu ťa majú radi. Nevadí. No, vymýšľaj básničku. Kde mám svoje čipsy? Aj, už som ich včera zožral. Kto tu prichádza? Ja som tam vymyslela prebrať. Skabadalana. Ty. Čo tam mám dať? Ja neviem, vymysli ty vetu. Tvoju mamku. Ja ti ho zlámem, pôjde. A ja teba zlámem. A kde je tá debilná básnička? Čo čuješ? A neviem. Ja už iba... A už zajtra, ale ja odchádzam. Ešte som tu po obede a potom odchádzam o 10. Takže potom na posledné video natočíme z prekladača. Jak som tu minulé hovoril, Čo minule si hovoril? kocka... Nie, nekúkaj. Kocka a toto druhé. Čo? Čo? Kocka, No, kedy máš hotovú básničku? A zajtra už sa blíži koniec série, tak sa teším. A potom začnem nové videjka pustovať. Kocka, tečka. Dečka. Už má 4 minúty toto video. Kráva je postihnutá a tvoja mamka si mal sex kockadečka. Kocka, Dobre, daj ešte raz, lebo to možno nepočuli. Kráva je postihnutá z kapdoranati a tvoja mamka si mal sex kockadečka. Dobre, to bolo na dnešnú sériu všetko. Ešte ne. Ešte to je bolo všetko, ja sa zabijem, keď dáš. Dobre. Teraz tam random naťukám. Dobre, počúvajte ešte raz.
No. Kráva je postihnutá z kaptoranati a tvoja mamka si mal sex kocka dečka gisvfd v skvf geodrfuzr v svv xtx xfx duegate v hrejer fit fixa. Dobre, to bolo všetko a ja sa s vami učím a čau.